Zatancuj za Niech pod morą skupu celi nasz kraj. Zaspoczyna Płacinkowe Wijowe medale Ajankowe Wsiadzie dobra Na Bubny to urozdoć ja Na Budzie skarba storoć ja Na Zatancuj za Niech hudba rozkwitnie cały nasz kraj. Zaskoczył nastroje złacikowe, wichowe, rebelne, hajpękowe. Tak śpiewa je. Niech da to bliżej. Dobre. Robte to rýchlejšie, hej? Lebo niektorí sa ešte točíte a už je ven, hej? Že skúsi to stihnúť do iPlechove. iPlechove je večko a v iPlechových konec netrepeme ručičkami. Trepeme iba keď kvitne na začiatku jar. Dobre? Nech hudbu rozkvitne celý náš kraj. Toto trepeme a keď je dýchové, drevené, iPlechové. Dobre? Super. Poklapte, ticho všade. Pripravme sa na kameru, detičky, a spievame. Kukup na kameru. A akcia playback. Na. Bude svadba storočia. Na. Zatancuj sa, neskaj do rytmu daj. Nech hudba rozkvitne celý náš kraj. Milí televizní diváci, já tu mám jedného respondenta, kocúra, nášho kocúra akordeonistu, hudobníka. To som si myslel, že si oddychnem a vidím, že... A mám pre teba, Roman, jednu otázočku. Predstav si, že si na vysokej škole študent, prídeš na príjmačky a dostaneš na talentovkách skúšku otázku. Zahraj pantomimicky zmiešané pocity. Tak, milí priatelia, môžeme sa pozrieť, ako sa to v človeku niekedy bijú tie zmiešané pocity. Vítajte, priatelia milí, veľkú radosť mám. Ste nás zachránili, opäť spievam. Od teraz už budem s vami, naplníme život piesnami. Zlé je za nami. Všetci účinkujúci do 20-ku harmóniu. 1, 2, 3. Ideme skúšku. Piču. Chodci, máme vedľa zahrajka, hej? Kominár. Počúvaj ma, vidíš to, ja si ma nemôžem hrať. Som zábere! Vypráme sa, Mirenko, za vás. Pardon. Predsa my... Toto je naša úloha. Áno. Senior Basovi. Maestro Huslovi. Komorné. Stop!
trčaš. Hráme schovávačku. Všetci sa schovávame za pojakov. Až to bude ostrá. Bude sama. Kde to máte? Kde to viazne? Sme sa prosím. A akcia playback. Napriek trom hroznovým cukrom, jednemu strapcu hrozna, dvom pagáčom, jednemu osiemu hniezdu a asi litera pol vody, ktoré som doteraz po celom natáčacom dni do seba dostala, sa už nedokážem vyhecovať a skákať, ale bolo to super. Naozaj. Dneska bol najťažší natáčací deň, bolo tu 60 účinkujúcich plus 25 ľudí štáb plus asi 20 rodičov, takže 100 ľudí dokopy. A celý deň sme boli na slnku a všetci to úžasne vydržali, boli všetci veľmi statoční a vytrvalí a trpezliví. A veľmi sa tešíme z toho, že to bolo super, ale bolo to náročné. Od rána od 5. stavali túto scénu, naši architekti scény a bolo to super.